rozhodneme sa, že si založíme rodinu, ale kvôli nejakému problému sa nám nedarí. Tie spermie a výsledky spermiogramov sú v porovnaní spred 10 rokov ako katastrofálne. Stres je veľmi akože podstatný. Veľa pacientok otehotnilo až vtedy, keď opakovane mali neúspešné cykly a potom si asi povedali, že teda už Kašľú na to. To je neuveriteľné, ako tá veda sa rýchlo vyvíja a takéto veci sa dajú urobiť. Keď sa takto všetko sleduje a kontroluje, že to dieťa, ktoré sa narodí, bude skoro na 100% v poriadku geneticky. Legislatíva nepovoluje samotnej žene bez partnera mať dieťa. Ahoj dámy a páni, vítam vás pri sledovaní ďalšieho podcastu, ktorej témou bude veľmi zaujímavá vec, lebo okolo toho sa točí celé ľudstvo a je to reprodukcia. Hosťom dnešnej relácie bude magistra z firmy Repromedica Ingrid Strasserová. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. S radosťou. Bude to veľmi zaujímavá téma, pretože dnes v dnešnej relácii alebo v dnešnej časti sa budeme baviť o reprodukčnej medicíne. Áno, ako toto celé prebieha, čo musia urobiť ľudia, čo musia urobiť doktori, aké technológie sa využívajú. Správne som to povedal? Áno, správne. Je to veľmi zaujímavá téma, o ktorej vám veľmi rada porozprávam. Takže poďme to rozobrať na drobné. Začneme hneď od začiatku. Zoberme si, že sme pár, ja som Janko, mám Marienku manželku, rozhodneme sa, že si založíme rodinu, ale kvôli nejakému problému sa nám nedarí. Čo máme urobiť, alebo ako začíname? No tak treba navštíviť nejaké teda reprodukčné centrum, kde vás zdiagnostikujú aj manželku, aj vás a potom rozhodne doktor o liečbe. Ako vyzerá takáto diagnostika? Čo má urobiť chlap? Čo má urobiť žena? Takáto diagnostika, toto je predmetom pre doktora. Hej. Ako záleží od ich zdravotného stavu obidvoch, čiže doktor rozhodne, akým teda spôsobom ich bude liečiť. Je to individuálne, nie je to u každého rovnako, takže je to téma teda pre doktora. Hej. Takže keď sa to nedá liečiť, ďalším krokom je, navštívim kliniku tam, kde ty robíš? Áno, Repromedica, čiže vlastne už tu stimulujeme ženu, teda vaša partnerka sa bude hormonálne stimulovať, kde sa odberom získajú vajíčka. A ako vyzerá takýto odber? Príde moja manželka, áno. Ako sa musí na to pripraviť? Musí, čo ja viem, týždeň držať dietu alebo niečo také? Jak to vyzerá? Dietu zrovna asi nie, no ale tento stimulačný proces vyzerá asi tak, že cirka 10 až 12 dní si pichá hormonálne injekcie, ktoré teda určí naordinuje doktor a v akých dávkach. To si môže sama píchať? Áno, Kam sa to pícha? To sa pícha do brúška a sestričky predtým ich to naučia a potom si to väčšina pacientok pícha sama, alebo teda im to píchajú partneri. Tak, to som sa chcel opýtať, že či môžem aj ja jej pichnúť občas, aj injekciu. Keď si trúfnete, tak môžete. No. Takže 10 až 12 dní a potom už počas týchto 10 až 12 dní chodí na kontroly, merajú sa tie folikuly, a teda vaječníky, ako rastú tie vajíčka. To sa meria ako? Je na to ultrazvukom. Zlákol, že nejakým pravítkom? Nie, vaginálnym ultrazvukom a keď už sú dostatočne veľké, tak sa urobí odber tých vajíčok. Je tu niečo bolestné okolo tohto 12-dňového procesu, dajme tomu, je tam niečo, čo by bolo nepríjemné? No tak nepríjemné sú podľa mňa to píchanie tých injekcií. Každá pacientka to znáša inak. Niektoré sú precitlivé, tak takže toto je bolestivé možno. Ale len trošlinku to len také. No a potom ten samotný odber vajíčok sa už robí v narkoze, čiže ten je bezbolestivý a po narkoze môže mať nejaké mierne bolesti podbrušku ako pri normálnej menštruácii. Dajme tomu, že moja manželka fajčí, pijeme každý deň vínečko. Na tých 12 dní sa to musí vysadiť, alebo musí sa to vysadiť na dlhšie obdobie. Čo odporúčaš? Čo má urobiť? No tak, ak chce dieťa, tak fajčiť by
mala by obmedziť fajčenie. Takže nemala by fajčiť cigarety? A nemala. Ani tie elektronické? Vo všeobecnosti. A vínečko, no tak to tiež asi by som počas tej stimulácie nepila. Asi určite. A strava, tak to je normálne, žiadne iné veci. Pohybová aktivita? Pohybová aktivita môže byť, ale tiež nie nejaká veľmi silná, tak v kľude. Takže 12 dní si pichá, potom, koľkokrát musí ísť na kontrolu počas tých 12 dní? Tých 3 až 4 krát asi. A to musí stále do Bratislavy na Budkovu. Nemáte detašované pracovisko? Nie, nemáme, bohužiaľ. Ešte také výjazdy, že prišli by náhodou. Že... Bohužiaľ nemáme detašované, takže musí prísť k nám na tú Budkovú a pani doktorky už ktorákoľvek ju skontroluje, pozrie ultrazvukom a dá ďalšiu liečbu. Takže ak máme tú správnu veľkosť, odoberie sa to. A kam sa to dáva? Potom, keď sa to odoberie, zamrazuje sa to, alebo niekde sa to skladuje? No, to je tiež taký dlhší proces, to už vlastne je embryologický proces, sa to volá, že tie vajíčka sa dostávajú do laboratória a tam sa s nimi pracuje. Čiže doktor na operačke odobere vajíčka v tej takej ovariálnej tekutine a v tej ovariálnej tekutine v laboratóriu embryológovia nájdu vajíčka, odložia a potom s nimi ďalej pracujú. Takže viacej kusov sa odoberie, ak dobre rozumiem. No tak to záleží od, zasa každá jedna pacientka má iný počet vajíčok, záleží to od jej stimulácie, od tých hormónov, koľko dostáva a ešte teda hlavne, akú má ona sama ovariálnu rezervu. Takže odoberie sa všetko, čo sa jej tam vytvorilo? Áno, odoberie sa vždy všetko, čo sa vytvorilo a potom sa ďalej s tým pracuje. Niekedy sa stane, že z počtu 10 odobratých vajíčok je len polovička použiteľná. A stáva sa, že nie je ani jedna použiteľná? Stáva sa, keď je to v prípade, že sa odoberú iba 2-3 vajíčka alebo jedno. Stane sa, že nie je ani jedno použiteľné. A potom, čo môže spraviť tá moja manželka? Musí znovu na tento proces, znovu si píchať tie injekcie? Áno, všetko sa opakuje, možno doktor zmení liečbu, možno jej naorduje nejaké doplnkové vyšetrenia, ktoré dovtedy nemala. To už je všetko... Ale nemusí čakať, neviem, pol roka, rok, môže hneď pokračovať ďalší mesiac, alebo tak? Musí počkať teda tú prvú menštruáciu a potom môže znova sa liečiť. Takže moja žena urobila všetko, odovzdala tie vajíčka, tam ich máme v tej skúmavke, alebo v tej vaničke, dané do toho už sú v trezore. Už sme ich dali do inkubátora. A čo musí urobiť chlap? No, chlap medzi tým, kým teda manželka je na operačke a odoberá sa vajíčka, tak on musí odozdať spermie, teda svoj genetický materiál. Čiže máme na to na našej klinike miestnosť odberovú. Aké množstvo musia odovzdať a čo musia urobiť pred tým odberom? Ako musia mať životosprávu? Takisto ako žena asi by nemali fajčiť, piť. Áno. Trénovať môžu, že? Môžu, ako športovať môžu, len teda není vhodné ten alkohol, ani tie cigarety. Potom není dobre, keď je chorý, že bere nejaké antibiotika alebo nejaké lieky, tak ono to vtedy troška ovplyvňuje tie spermie. A jedlo? Životospráva, čo je to ovplyvňuje? Alebo je nejaké jedlo, ktoré... No, dnes je taká doba, že asi všetko ovplyvňuje všetko, lebo tie spermie a výsledky spermiogramov sú v porovnaní spred 10 rokov ako katastrofálne. Takže sa spomalili? Znížil sa počet, aj sa spomalili, aj sú patologické veľmi. Takže to, čo znamená, že patologické, že nie sú vhodné na... Každá spermia má nejak vyzerať a proste patológia znamená, že majú väčšie hlavy alebo odtrhnuté chvostiky. Takže deformované. Proste je tam deformita veľká. Tie spermie sa spracovávajú, prečisťujú sa médiami, oddelujú sa od teda nepohyblivé a od pohyblivých, tie patologické odtiaľ. To sú zložité technológie?
To sú proste také médiá, ktoré sú na to dané a vylučujú tieto nekvalitné spermie. Takže dostanú len tam kvalitné. Áno, ostanú tam plávať len tie kvalitné a vlastne potom z tých kvalitných vyberáme ešte tú najkvalitnejšiu do toho vajíčka. Tých najaktívnejších. Dobre, takže ja teraz sa budem pripravať na ten odber. Áno. Nebudem fajčiť, nebudem piť, budem jesť len ananás, dajme tomu, a šalát a nebudem ťažké jedla. Ešte sa tam doporučuje 2-3-dňová pohlavná abstinencia, čiže aby tie spermie vlastne boli čo najkvalitnejšie. Takže dajme tomu, že ja sa zatnem a urobím 2-týždňovú abstinenciu. Nie, to je veľa. To je veľa? Ja hovorím 2-3 dní. Aha, 2-3 dní, takže aby boli čerstvé trošku. Áno, alebo 2 týždne už je veľa. Už je veľa, aha. Ako sa skladujú, alebo kam idú? Oni tiež idú do nejakej skúmavky, vaničky? Áno, oni sa skladujú tiež v inkubátore do doby použitia. A hovorím, premievajú sa v tých rôznych médiách a keď je tento proces ukončený, dajú sa do inkubátora a čakajú si. Takže môžem to porovnať s tými zlatokopmi, že tam ryžujú to zlato tak pekne prerižované, tie najčistejšie. Áno, presne tak. Áno. A zlato získame. Takže máme aj chlap, aj žena, to je taký 12-dňový proces, máme to za sebou a teraz prichádzate vy na scénu, že? Áno. Zase. Takže sa odobrali tie vajíčka, dali sme ich do toho inkubátora. Oni si tam tak 2 hodinky tak akože sa aklimatizujú z toho prostredia do toho umelého prostredia. No, čiže idú do inkubátorov, potom po 2 hodinách ich vybereme a ideme ich očistiť, takzvané očistiť, lebo vajíčka sa odoberajú. Oni proste žijú si v takých kumulárnych bunkách, ktoré pred tým oplodnením musíme dať dole, čiže ich vlastne očisťujeme. My tomu hovoríme embryológovia slangovo, že holíme vajíčka. Alebo ošúpeme vajíčka. Holíme. Holíme vajíčka, takže tie vajíčka oholíme, sú úplne akože očistené, pekné, no a potom ich ideme oplodňovať. Oplodňujeme ich vlastne pod mikromanipulátor sa to volá. Je to mikroskop s takými 2 ramenami, kde máme 2 ihličky. Na jednej strane si chytíme to vajíčko a na druhej strane si dáme spermiu a pichneme to do toho vajíčka. A potom kam ide toto všetko? Potom oni zasa idú do inkubátora a tam sa vlastne z toho vajíčka na druhý deň stáva embryo a vlastne embryo sa vyvíja 5 až 6 dní a sú v inkubátore celý čas. A to je veľmi, veľmi zaujímavý proces. To sú všetko mikroveci, takže človek fyzicky by to aj nevedel urobiť, ak by neboli tieto stroje. Áno, to je všetko pod mikroskopom. Všetko roboticky v podstate. Nič nevidíte voľným okom. To je neuveriteľné. Ako tá veda sa rýchlo vyvíja a takéto veci sa dajú urobiť. Takže tam sa nám vyvíjajú tie embryá. Koľko dní to trvá? 5, 6? 5, štandardne 5 a niekedy, keď to embryko ešte nemá také štádium, ako má mať, tak ho necháme ešte do toho 6. dňa a vtedy vlastne robíme prenos do tej maternice. Už robíme vlastne transfer, sa to volá, že vybereme z tých embryí to najkvalitnejšie a to preneseme do maternice. Ako sa to robí? Takisto cez vagínu? Je to presne, je to ako gynekologické vyšetrenie, je to cez vagínu a my v laboratóriu nabereme to embryo do takého katetra, to sa volá kateter, je to taká umalohmotná striekačka dlhá a do toho sa teda nabere to embryko a doktorka ho zavedie do maternice pod ultrazvukom. Máme tie oplodnené embryá, 5-6 dní sa vyvíjajú. Čo sa deje tých 5-6 dní? Robia sa na nich nejaké vyšetrenia, kontroly, nejako špeciálne sa o nich staráme, alebo len tak si hovejú? Hovejú si, ale sa aj staráme. Čiže oplodnili sme vajíčka na druhý deň, vyhodnotíme, či vlastne sa oplodnili. A keď teda áno, tak sa začnú ďalej vyvíjať. Každý deň embryo má iný počet buniek. Čiže napríklad druhý deň vývoja embryo by malo mať 2 až 4 bunky. V
vtedy je to správny vývoj. Tretí deň by malo mať 6 až 10 buniek. Ak nemá tento správny vývoj, už to vyraďujete potom? Nie, nevyraďujeme, pretože je možné, že druhý deň nemá tie 4 bunky. A že sa spamätá. Ale že je také spomalenejšie a spamätá sa a do toho 5. dňa bude mať tých 100 buniek. 100 buniek musí mať do toho 5. dňa. To je 100 buniek, teda sa tak spodná hovorí. Hranica, najspodnejšia hranica. Áno, je to takzvaná tá blastocista a je to, nevieme tie bunky zrátať, pretože oni sa teda tak skompaktizujú a je ich tam cca 100. No, čiže to máme vlastne ten 5. deň a tieto, ešte by som povedala, že tieto embria sa vyvíjajú v inkubátore a my máme na klinike špeciálny inkubátor, ktorý sa teda volá embryoskop. Je to vlastne monitorovací inkubátor, čiže tie embryka, vajíčka oplodníme a dáme ich do tohto inkubátora a 5 dní ich nemusíme vyberať a sledovať, pretože oni majú svoj monitor a sledujeme to na obraze. Takže každý má priradené akože, dajme tomu také sledovače zariadenie. Áno, máme jednu obrazovku na to a tam vidíme každé jedno embryo, ktoré ako sa vyvíja. Vieme si ho aj prehrať, ten záznam toho vývoja, čiže tento embryoskop čo robili večer, dajme tomu, či mali žúr. Áno, že kedy sa pohli, kedy zastali a takže vieme to zhodnotiť veľmi dobre a napomáha nám to k výberu vlastne toho embria na transfer. Čiže to najschopnejšie, ktoré má najviac buniek. Áno, že si pozriem jeho záznam toho vývoja a viem sa lepšie rozhodnúť, že preto alebo preto. Robia sa na týchto embriách aj nejaké genetické vyšetrenia? Áno, robia sa aj genetické vyšetrenia, robia sa na ten 5. deň toho vývoja, ako máme to štádium tej blastocisty, tak vlastne sa otvorí sa troška to embryo a odobere sa taká časť, kúsoček z toho embria a dá sa geneticky vyšetriť. Geneticky vyšetriť sa dá vlastne takzvaný karyotyp, teda vlastne či sú tam všetky chromozómy v poriadku. Čiže XY, či je to v poriadku? Aj XY a je to ešte ďalších teda 22 chromozómov, či sú popárené. Správne, aby tam neboli nejaké deformácie. Ak sú deformácie, tak vtedy je embryo vylúčené proste je poškodené a nemôže sa transferovať, pretože sa môže narodiť z toho poškodené dieťa. Takže môžeme povedať, že prakticky keď sa takto všetko sleduje a kontroluje, že to dieťa, ktoré sa narodí, bude skoro na 100% v poriadku geneticky? Ak je po genetickom vyšetrení, tak áno. Takže to bude v poriadku, nebude mať žiadne choroby, žiadne Downom syndrom alebo niečo také. Downom syndrom sa tam vyšetruje, čiže nie. Nie. Takže tým pádom mám 100% istotu, že to moje dieťa, alebo že to naše dieťa s manželkou bude z tohto hľadiska v poriadku. Áno, po genetickom vyšetrení embria áno. Super, takže to je veľmi, veľmi dobrá správa. Čo sa týka ceny, toto není hradené ani poisťovňou, nič, to je nadštandard. Lebo to nevykonáva vaša firma, ale to vykonáva nejaká iná firma. Áno, vykonáva to genetické laboratórium. Je to ako nadštandard, sa to teda považuje a cena závisí od laboratória, v ktorom sa to robí genetického a od počtu embryí. Je už viac laboratórií takýchto na Slovensku? Lebo viem, že kedy pred 15 rokmi neboli ešte, alebo 20. Nie, stále na toto konkrétne vyšetrenie embryí je iba jedno laboratórium na Slovensku a väčšinou sa teda slovenské kliniky to dávajú vyšetrovať, posielajú do Čiech. Koľko to trvá, toto vyšetrenie? Lebo to musí byť rýchle, lebo v 6. dni nemusí. Nie je to rýchle vôbec, to nie je rýchle, vyšetrenie trvá 2 až 4 týždne. My odobereme 5. alebo 6. deň odobereme z tej tzv. Blastocisty časť a tú časť pošleme, volá sa to teda bioptát, pošleme do genetického laboratória, embryo, z ktorého sme to odobrali, zamrazíme a počkáme na výsledok. Keď dojde výsledok 2-4 týždne, pacientka bude mať, ten výsledok bude, že je embryo v poriadku, že je zdravé, môžeme ho transferovať, tak embryko rozmrazíme a odtransferujeme.
Ja som to zle pochopil. Ja som si myslel, že po tých 6 dňoch hneď to musí byť to aplikované do tej ženy. Áno, to sú tie, ktoré nemajú vyšetrené, ktoré si nedajú urobiť to genetické vyšetrenie. To je tak. To je lebo väčšina... je to aj určitým spôsobom riziko, lebo dám vyšetriť, aplikuje sa, neujme sa a kopec peňazí vyletelo von vzduchom, ale zase je to... Zase rozmýšľajú pacientky tak, že si ho chcú dať vyšetriť, že či je teda ozaj vhodné, teda zdravé na ten transfer. Takže závisí zase všetko od tých peňazí, bohužiaľ. No? Áno, aj. Závisí aj od rozhodnutia pacientky. Niektoré vôbec nad tým nerozmýšľajú, že by to chceli a niektoré bez toho nechcú si detransferovať embryo. Tak rozmýšľajú dopredu, aby to bolo všetko tip-top v poriadku. Takže to je tiež taký proces, taký opatrný, aby sa náhodou nič nepoškodilo. Áno, je to opatrný proces a vlastne je to už koniec našej práce a je teda veľmi podstatný tento krok. Pri tomto vsádzaní žena nemusí nič robiť, len si leží, čaká a... Áno, len si leží, čaká a pred tým transferom je dôležité, aby došla teda s plným močovým mechurom, pretože tá cesta je tam lepšie, keď je ten mechúr plný a ten doktor, ktorý to zavádza, tam lepšie na tom ultrazvuku vidí tú cestu, takže sa tam ľahšie dostáva. Takže veľa vody si dá, vypije si. Áno, pacientky sú informované, čiže oni chodia s plným. Hej, takže jedno sa tam sadí, už je to tam vnútri. Ako sa to potom sleduje, alebo na čo sa čaká potom? To sú 2 týždne, 14 dní teda sa čaká, potom pacientka ide na test HCG, no a potom už vidíme. Počas tých 2 týždňov musí robiť niečo tá pacientka, alebo moja manželka musí si dávať pozor, nemá moc skákať, alebo niečo? No tak taký kľudový režim, proste nemala by nejak takže nepiť, nefajčiť, silno nešportovať. Sú tu také 2 týždne, aby teda proste to embryko sa tam uchytilo, uhniezdilo. Mám jednu veľmi dôležitú otázku. A čo so stresom? Lebo väčšinou toto sú také veci, čo trošku môžu stresovať človeka. No stres je veľmi akože podstatný v tomto, lebo veľa pacientok otehotnilo až vtedy, keď opakovane mali neúspešné cykly a potom si asi povedali, že teda už kašľú na to a vtedy otehotneli. Čiže stres nejaký opadol a proste... Dá sa niečo robiť s tým stresom, alebo to je len vec tých partnerov, ako sa k tomu postavia? Asi tak, ako aj v živote. No. Jasne. Či človek sa stresuje alebo nestresuje. No je veľmi podstatné, aby bola v kľude. Takže po 14 dňoch ideme na tú kontrolu. Čo sa môže stať? Jedna vec, že sa to tam uchytilo a že je to všetko v poriadku. Áno. To je potom normálne tehotenstvo, čakáme tých 9 mesiacov. Áno. Je tam nutná kontrola, alebo len tá bežná, ako chodia aj normálne oplodnené ženy? Nie, u nás v reprodukčnom centre to iba vlastne teda vyrobíme, otehotneme a potom už chodí každá pacientka svojmu gynekológovi. Hej. Takže my už nemáme tehotné, nestaráme sa o tehotné. Okay. Ak by sme sa pre toto rozhodli, je to finančne moc náročné? Bude ma to stáť zo pár mesačných platov, alebo vie si to dovoliť aj bežná rodina? Na Slovensku 3 tieto cykly, teda tieto 3 pokusy hradí poisťovňa, ale hradí iba určitú časť, čiže pacient si dopláca potom sám také... To voláme, že nadštandardné metódy v laboratóriu a to je presne to, že sa oplodňuje to vajíčko pod tým mikromanipulátorom, za to si dopláca, zamrazenie embryí si dopláca, čiže tak cca to vychádza okolo 1,000 eur. Máme toto všetko za sebou. Ak by sa to prvýkrát nepodarilo, spomínala si, že mám tam zmrazené nejaké ďalšie... Áno, my sme ešte nezamrazili. Poďme na to, že čo budeme mraziť. Vrátim sa k tomu procesu, teda na ten 5. 6. deň, ako som povedala, že sa odtransferuje do maternice to jedno embryko. A zbytok? A zbytok, tie, čo teda sú blastocysty, sa to volá, to najkvalitnejšie embryo, tak tie sa zamrazia.
Bez ohľadu na to, že koľko to má, môže mať aj 5, aj 10, aj 20? Áno. Všetko sa zamrazí, keď sú dobre, keď sú kvalitné. Áno, keď sú kvalitné, pretože z tých 10, čo som spomínala, 10 odobratých vajíčok, treba z 10 sa aj správne oplodní, tak z toho vznikne 50% kvalitných embryí. Čiže budeme mať 5 embryí, jedno vložíme a 4 zamrazíme. Takže štatisticky to takto sedí. Tak, štatisticky. Áno, takže 4. Je to malilinké, takže to skladovanie není také náročné, že? Ako myslím, tak miesto nezaberá veľké, ale samozrejme technologicky je to... Áno, zabera to miesto, pretože sa to ukladá do tzv. Devarových nádob, ktoré sú naplnené tekutým dusikom. A oni si tam teda žijú zamrazené, ale oni sa mrazia do takých slamiek, my to voláme, že slamka. A je to asi také, jak tie umelohmotné slámky boli. Takže do takých sa to zamrazí a potom sa to uloží do tých devarových nádob, do toho dusika vlastne. Minus koľko? Minus 196. Takže to musia udržiavať tu... Áno, musíme tie devarové nádoby doplňame každý druhý deň dusikom. A proste musí to tam byť vždy plné, pretože oni, keď nebudú mať dusík, tak bude zle. Koľko stojí to skladovanie? Lebo asi za to musím platiť niečo, že? V našej klinike je to, že 280 € platia pacientky za zamrazenie a majú to na rok, na 1 rok. A po roku ich vyzveme s ďalšou platbou. Teda buď si to zaplatia, alebo môžu sa aj rozhodnúť, že už tie embryá nechcú a môžu ich zlikvidovať, čo veľmi neradi robíme. A to ďalšie uskladnenie, teda na ďalší rok je 120 €. Takže potom už 120 € platím každý rok. Dajme tomu, že chcem ďalšie dieťa o 10 rokov, tak si zoberete túto 1200 € ma to vyjde na 10 rokov a... Príklad, teraz zoberme si takú situáciu. My ako s manželkou sa rozhodneme, že chceme pomôcť našim kamarátom, oni nemôžu mať takisto, môžem im darovať toto embryo? Nie, pretože všetko legislatíva hovorí teda, že je to anonymné. Čiže nie je známy, keď sú príjemcovia, nevedia, od koho to dostali a opačne. Takže môžem to dať do darovacieho programu, ale nemôžem povedať, že komu to majú dať. Komu to máš dať, alebo komu to máte dať. Je to anonymné, čiže nemôžete, ale aj tí, čo to darujú, musia spĺňať isté podmienky. A toto som zvedavý, že aké. Čiže musíte mať genetické vyšetrenia hlavne, to je najdôležitejšie. Príklad, ja som samostatná žena a chcem mať dieťa. A chcel by som si od vás kúpiť takéto embryo, dá sa? Nie. Nedá sa. Legislatíva nepovoluje samotnej žene bez partnera mať dieťa. Koľko to bude stáť tú moju partnerku, keď takto by sme kúpili cudzie? Dajme tomu, že to celé embryo. No tak tam je cena, tuším, 1500 € za jedno embryo. A môžete si kúpiť aj 2 naraz. A mám zľavu? V podstate áno, lebo je to 2200. Takže mám tam parádnu zľavu, to je hneď viac ako 50%. Ale musíte si ich teda obidve hneď vložiť. Takže mám to vnútri dve, sledujeme takisto ten proces. Áno, 14 dní vždy od vkladu. Sa robí test HCG. Ale tam nemusím chodiť na nejaké takéto hormonálne liečby predtým, alebo tak. Alebo príprava nejaká je tam. Ale áno. To je príprava z niečoho iného. Keď píchame injekcie, tak pripravujeme vlastne vaječníky, aby teda sme mali vajíčka. A keď ideme iba vložiť embryo, tak pripravujeme maternicu. Teraz poďme na tie zamrazené spermie. Dajme tomu, aj toto odoberáte od nejakých chlapov, ktorí sú ochotní darovať? Tak áno, darcovské spermie sú teda od darcov. A darcovia tiež musia, ak chce byť chlap darca, tak musí spĺňať nejaké podmienky. A aké? Tak je to vek do 33 rokov. A spodná hranica? Je tam nejaká? No, od tých 20, no tu už po 20 je to také akože ešte mladý moc. No, takže od 20 do 33? Áno, a takisto musí mať tie genetické vyšetrenia v poriadku, musí mať prenosné choroby áno, v poriadku, nesmie mať žiadne nič pozitívne. Čiže žiaden syfilis, HIV a tak ďalej. Aj žltačky a tak ďalej. Čiže toto keď mal niekedy v minulosti, keď bol malý žltačku, to má na to vplyv?
Lebo dajme tomu, viacej detí sa narodí, keď sú malé, môžu chytiť žltačku. No, ak má nejaký výsledok pozitívny, tak nemôže byť darca. Čiže to určí potom doktor, že... Toto sú vyšetrenia a ešte vlastne som zabudla spomenúť najpodstatnejšie, že musí mať spermiogram úplne v norme, čiže musí spĺňať počet spermí, pohyb spermí a tá kvalita spermí musí byť. Takže poďme na to. Najprv musím ísť odoberete mi vzorku. Najskôr odobereme vzorku. Určite, či som správny darca, alebo nie? Áno, že či môžete, či máte dostatok spermí a kvalitných. A potom odobereme krv a čakáme na vyšetrenia. Keď som vo všetkom fantastický, áno, odoberiete mi to a ako to skladujete? Dajme tomu, že bol tu blonďák, modrooký, vzdelaný. Máme takú svoju databázu týchto darcov, kde to presne máme popísané, ako vyzerá. Teda on si to napíše a my to už potom zaznamenáme do počítača. Aj nejaké vlastnosti, že čo viem? Áno. Všetko, takže také podrobné, normálne. Áno, troška ho vyspovedáme a potom to zapíšeme. No, lebo aj tie príjemkyne, čo chcú tie darcovské spermie, tak oni tiež majú taký svoj dotazník, ktorý si vyplňajú. Že čo by chceli vlastne, a majú nároky majú nároky na darcov, takže potom sa pokúšame to tak nejak zladiť. Tuto je podmienka, že tá žena, ktorá si chce kúpiť takúto spermiu zamrazenú, že musí mať partnera, alebo môže byť aj sama? To je to, čo sme hovorili. Že zase aj tak platí aj tam, že musí byť... Všade to platí, že musí čo mať keď má partnerku? No tak to tiež nám u nás Ešte u nás to nie ešte. Takže musí to byť pár. Áno. Žena, chlap, čiže heterosexuálny. Tak. Dobre, takže sa rozhodneme ako pár, že kúpime si nejakého fešáka, blondiáka, klaviristu. Toto sú všetko ľudia, ktorí majú štátne občianstvo slovenské, že? Že zo Slovenska. Nemôže byť zahraničný darca. Môže. Môže byť? Dajme tomu, že ja by som chcel, čo viem, Japonca, chceli by sme Japonca malého, tak... Nemáme takého, ale môžeme zabezpečiť. Ale viete zabezpečiť. Áno, vieme. Takže, cena za nie, že Slovákov, ale cena za našich darcov, čiže ktorých my si u nás odovzdajú spermia a zamrazia, tak je 250 €. A keď máte také väčšie nároky, tak existujú také spermobanky, ktorá jedna je v Dánsku, druhá je v Olomouci a to sú také iba spermobanky, tak vieme odtiaľ zabezpečiť hocičo z celého sveta. Hocičo, ale tam už tá cena ide okolo 1000 €. Takže kúpili sme si to a takisto sa aplikuje do tej mojej manželky. Do toho vajíčka. Takisto sa to robí. Môžem aj umelo, alebo môžem aj prirodzene? Prirodzene to je tiež, že sa to zavedie do manželky. Áno, že prídem na tú kliniku, urobia mi to, áno. Ale tam ešte čakáme, že či oplodniť tie vajíčka prirodzenou cestou. Áno. Tam tiež čaká na tú ovuláciu. Áno, to je v čase ovulácie, tiež sa teda tie spermie darcovské sa rozmrazia, lebo oni sú zamrazené, sa pripravia, naťahnú sa do takého katetra tiež a s tým katetrom sa to zavedie do tej maternice. Takže tak, a keď sa to vydarí, takisto je to anonymné, mám len záznam. Áno. Ale môžeme si to šiť na mieru podľa našich predstav. Môžete. A aké sú také štatistiky, keď u vás niekto dobre pochodil, akože a potom máte aj ďalej nejaké také trvalejšie vzťahy, alebo informujete sa o nich, alebo tak? No, nemáme akože trvalé, ale niektoré pacientky áno, prídu ukázať, keď porodia, tak prídu s dieťatkom, alebo pošlú nám nejaké fotky, keď teda už porodia. No a my si teda zapisujeme robíme si teda štatistiku tej úspešnosti. Tomu som sa chcel dostať, že aká je tá úspešnosť a neúspešnosť? Tak každým rokom sa tá štatistika nejak troška mení. Zlepšuje alebo zhoršuje? Asi myslím, že zlepšuje, ale nie vo veľkých percentách, ale závisí od počtu pacientov, závisí od kvality pacientov. Čiže tá úspešnosť na čerstvý transfer je okolo 40%.
Je to tak plus minus, čiže máme mesiac, aj keď je 60% úspešnosť, ale máme mesiac, aj keď je 38, 5. Ja som takže okolo 50-ky, môžeme to tak. A čo potom tí ostatní, tí neúspešní? Bohužiaľ sa musia zmieriť, že budú... Buď teda idú opakovane, ak majú zamrazené embria, tak idú na tie zamrazené embria a ak nemajú, tak musia bohužiaľ opakovať ten cyklus. A keď už povedia, že stačilo, tak adoptovať asi. Asi. To je všetko. Niektorí viem, že máme takých klientov, ktorí si dajú aj žiadosť na adopciu a absolvujú tieto pokusy a teda čo skôr vyjde. No. Aké sú nežiaduce účinky týchto pokusov na ženu, lebo dostáva nejakú hormonálnu liečbu a tak ďalej, že ako prejavuje sa nejaké nežiaduce účinky, sú tam, čo ja viem, priberie, alebo... No, niektoré ženy veľmi priberú už opakovane, keď si pichajú tie hormóny, nejaké 3 cykly absolvujú, čiže to už je dosť a áno, priberajú. Takže... Ale nie všetky zase. No. Ingrid, ďakujem ti veľmi pekne. Bola to veľmi zaujímavá debata. Veľmi veľa vecí som sa dozvedel. A pre tých, ktorí nás sledovali, alebo videli, alebo aj počúvali, tak nech vás navštíví. A kde vás nájdú vlastne? Nachádzame sa v Bratislave, na Budkovej. A web stránka, adresa www.repromedica.sk. Áno, www.repromedica.sk. A tam tieto informácie nájdú. Tam máme všetky informácie, môžete nás kontaktovať, sú tam kontaktné formuláre, proste prídite k nám. Ďakujem ti veľmi pekne za parádny rozhovor. Ďakujem aj ja.